Asi. Čiže, počkaj, to posuniem. No, čiže v zadaní máš tieto body a zakreslíš si ich semka do tej roviny. A vlastne cieľom tej úlohy K- je, že máš nejaký zhluk bodov na náhodu a snažíš sa z nich spraviť vlastne ako keby toto, hej, že ich zaradíš do tých skupín a na začiatku ti dajú nejaký stred, alebo sa náhodne vyberie, ale asi aby to mohli kontrolovať, hej, tak ti dali oni. A tu dali stred 1,3 pre Ačko, 1,4 pre Bčko, to je toto, čo tu píšu, hej, a 4,4 pre C. Takže toto je toto je to Ačko a 1,4, ježiš, sorry, to beriem. 1,3 pre A, 4,4 pre C. A teraz si do tých tried ideš priradzovať tie body, ktoré tam majú patriť. Podľa toho, ktorý je najbližšie ku ktorej. Čiže zoberieš si tento bod prvý, jednotku, a ktorý ten stred je k nej najbližšie si zoberieš. Čiže jednotka je najbližšie k Ačku, hej? Alebo teda Ačko je najbližšie k jednotke. Keď si porovnáš tie vzdialenosti, vieš to vypočítať aj cez Pythagorovú vetu, ale toto proste vidíš. Čiže jednotka a tak ďalej som si označil vlastne tie body, hej, tieto, čo sú tu. No a takže do Ačka priradíme prvý bod, druhý bod tiež, pretože sa rovno nachádza v tom Ačku, v tom strede. Potom tretí bod sa nachádza rovno v Bčku, respektíve Bčko je najbližšie k trojke, hej, to vidíš zjavne, takže dáš tam trojku. Štvrtý bod patrí Cčku. Piatý bod, teraz si vypočítaš tiež cez Pythagorovú vetu, ako keby A na druhú plus B na druhú rovná sa C na druhú, hej, čiže by si mal, toto by bola odmocnina z 8 versus do Cčka by to bolo odmocnina z 10. No, ok, takže odmocnina z 8 do Ačka. Čiže 5 patrí do Ačka. Toto je ako keby bližšie. A 6 je najbližšie k Cčku. Tiež cez Pythagorovú vetu, to si proste vypočítaš. Ale nie je to tu, nestrácame čas. Takže takto. A to je tá prvá iterácia. A vlastne tu je aj popísané, že to má ako keby 3 kroky. A ty robíš iterácie dovtedy, kým sa ti nezmení, kým sa ti nepresunie ten prvok. Čiže to je ako keby tá prvá. A teraz si z tej prvej vypočítame stredy nové, lebo toto ti zadali, tieto stredy. A ty si vypočítaš nové, čo je vlastne priemer týchto hodnot. Čiže v tom Ačku máš nejaké body, hej? Je to bod tento, tento a tento. A vypočítaš si ich priemernú hodnotu. Čiže 1 plus 1, najskôr x-ová súradnica. 1 plus 1 plus 3, deleno 3, lebo máš 3 body. Takže to bude, dáme si nejaké VA, čo je ten nový stred. A to bude 5 tretín, ako x-ová súradnica. A 1 plus 3 je 4, plus 1 je 5 a 3 body, takže tiež 5 tretín, ako y-ová súradnica. To isté pre Bčko. Tým, že tam je iba jeden bod, tak vlastne ten priemer bude práve ten bod. Vysvetlím hneď. Že v Bčku máme iba bod 3, takže ten nový stred bude priemer tých všetkých bodov dnu, čiže 1, 4. A v Cčku máme bod 4 a 6, tieto dva. Takže urobíme ich priemer. Priemer x-ových súradníc je 4, lebo proste 4 plus 4 deleno 2 je 4. A x-ová súradnica bude 5 deleno 2, hej, 4 plus 1 deleno 2, čiže 2,5.
Neviem, či to idem písať, no, dajme tomu. A tu idem 5 polovic. Teraz si znova na tú mapu zakreslíme tie hodnoty, ktoré sme si tam dali. Tie nové vypočítané stredy. Takže VA máme niečo cez 1,6. Takže niekde tu máme ten nový stred. VB je na súradnici 1,4. Ten ostal tam, kde bol predtým. A VC je na súradnici 4 a 5 polovic. Čiže 4 a 2,5 tu niekde. No. Takže to je tá prvá iterácia. Pri druhej ideme znova priraďovať tie body 1 a 6 k tým novým stredom. Takže máme VA, VB, VC, alebo dajme tomu už iba ABC. OK, takže teraz znamená bod 1 a 1. Ktorý stred je k nemu najbližšie? Tento alebo tento. Tak vidíme, že to je to Ačko, hej? Takže jednotku priradíme do Ačka. Teraz ideme dvojku. Tento bod. A ktorý stred je k nemu najbližšie? No a tuto je vlastne vzdialenosť ako keby 1. Hej? Od 3 do 4. Tu je trošku viac ako 1. Takže druhý bod bude patriť Bčku. Teraz tretí bod patrí Bčku, lebo je rovno na ňom. Štvrtý bod, čiže 4, 4, patrí Cčku, pretože keď si pozrieme znova tie vzdialenosti, tak vidíme, že Cčko je najbližšie k nemu. Piatý bod bude pre Ačko. Znova, ono asi to bude treba na písemke počítať, ale z tohto to je celkom zjavné. Tiež akože je to vidieť, že to je bližšie k nemu. Ja som to na pozadí vypočítal. Čiže piatý bod bude do Ačka. A šiestý bod je najbližšie k Cčku. Zatvoríme tieto množiny. A teraz znova ako predtým si ideme vypočítať tie nové stredy. Je to nejakou inou farbou. Takže a znova priemer týchto hodnot. Takže bod 1 a bod 5 sú tieto. 1 plus 3 je 4, deleno 2 je 2. A 1. To je priemer y-ových súradníc. Teraz priemer týchto súradníc 2 a 3. Tu bude 1. A 3 plus 4 deleno 2 je tých 7 polovíc. Respektíve nejakých, no 3,5. OK. A Cčko má 4 a 6. Čiže toto bude 4. To rovno vidím, hej, lebo tu je 4, tu je tiež 4, tak priemer bude 4. A tu bude priemer 5 deleno 2, takže 4 plus 1 a dve hodnoty, takže 5 polovíc. OK. A čiže teraz si môžeme znova nakresliť tieto nové stredy. Tento bude na 2, 1. Tento bude na 1 a 3,5. Takže tu. Tento bude na 4 a 2,5. To vlastne ostal na tom istom. Tu. A znova ideme priraďovať v tretej iterácii týmto stredom tie hodnoty. No, ale
môžeme vidieť, že už sa nám vlastne nič nezmení, pretože jednotka stále pôjde do Ačka. 5 je tiež najbližšie k Ačku. Táto vzdialenosť. Pretože toto je ďalej a toto je tiež ďalej. Do Bčka pôjde 2 a 3. A do Cčka, akože 1, 2, 3, ešte 4. 4 bude tiež najbližšie k Cčku. Teraz riešime už iba tie zelené z tej tretej iterácie, hej. 5 máme spracovanú. A 6 je najbližšie k Cčku. Tiež. To asi nie je zjavné, ale je to zjavné. Že tam je nejako 2 toto, pretože není to úplne na tej hrane. No a môžeme vidieť, že tie množiny už sú rovnako priradené v 2 krokoch za sebou. Čo je tá ukončovacia podmienka? Táto 4. Inak algoritmus ukončíte. Takže sme ukončili s tým, že v triede A máme teda body 1 a 5, s tým, že nemôžeme to označiť ako 1 a 5, ale musíme tam vypísať, že teda A na 1, to je tento bod, a 5, to je 1. B. Bčku bude 2 a 3. Takže 1, 3, 1, 4. A v Cčku bude 4 a 6. Takže 4, 4. A 4, 1. Čiže zaradte ich do tried. Jo, takže zaradíme ich do tried. A to je teda všetko.